Dneska nemám roxorovú tyč, nemám nič. V živote som nemal pri sebe, hej? V parlamente utekáte, sa skrývate, sprosto klamete ako v parlamente a tu zneužívate slušných a poctivo pracujúcich ľudí. Mne je to jedno, kto sa za mňa zastane, tak za tým pôjdem. Dobre. A mne je to jedno, hoci to bude ščičať mokče takto. Dobre. Aby ste tomu rozumeli, pán Berečka, je človek nie jedno. To je človek, ktorý sa mi vyhražal zabitím roxorovou tyčou. Ja som podala trestné oznámenie, mala som kvôli tomu ochranku. Ako to je takýto úžiak. Ja idem za. Mali ste, prečo nemáte teraz? Vy ste ohranku odmietla, keď si chodila na bicykli, čo klamete ako pani Nikolsonová. Každé vec z vašich úst, čo vidí, to je samé klamstvo a podvod. Ja sa čudujem, že taká strana tu ešte existuje. Chcem sa opýtať, máme tam tie odbory u vás nahlásené, hej, s našimi zamestnancami, čo pracujeme? Pán Miňo, ja som normálne radová personalistka a vy pravdepodobne teda chcete s niekým vyšším hovoriť, len teda ja som čakala za pani riaditeľkou, ona akurát išla na kol. No, takže 10 minút už čakáme dole, vo Westende, hej. Už nás zaevidovali. Má prísť nejaká pracovnička, tak je volám hore, naspäť, na personálne a je ticho. To len dokumentujem, keby bude to... Treba na inšpektorát práce, ako, hej. Tuto so zamestnancom sedíme. S pánom Kavickým. Zdravíme všetky. A on sa niekoľko dní dovolal a spisoval, že ak si v našich odboroch, tak poďme sa tam pozrieť. Účastník je dočasne nedostupný. Tak ideme sa pozrieť. Čakám už mesiac na to, že to je malibiešová. Mailom, telefónmi. Nie, on je iný, lebo ja zapisujem. Ja zastupujem. A to nejde, ja idem s ním. Keď nepôjdem okamžite, pôjdem na inšpektorát práce, okamžite ide list do vedenia spoločnosti, do zahraničia, ako sa tu nerešpektujú. A máte dobré pokyny korporátne, viete, aké máte korporátne pokyny. Okamžite pôjde podozrenie z korupcie, aká je to EIS, a bude to vyšetrovanie medziárodné, neslovenské. Ešte raz sa vás pýtam. Tu sme s personálnym oddelením, dobre? Keď odmietate... Tak tu sme boli v EIS. ISS. Budete vidieť iba čiastočné závery z úvodu možno. Povedal som dobre, hej, napravili sa. Keď sa napravili, pochopili, hej. Nedúniku. Takže, tak. Proste, zamestnancovi musia pristúpniť spis, alebo informácie o tom, že aké zrážky z omzimu vykonávajú a tak ďalej. Hej, sľúbili, že urobia kopie, pošlu, vybavená vec, ideme na ďalšiu akciu. Takže tak. Takže tak. Takže tuto sme, jak je v záradkárskej oblasti Mokraň, Záhoň, hej, tuto s pánom Kovačom, tak, hej, ktorý vy ste, vlastne tu máte svoje záhrady, pozemky, všetko. A tu sa stávajú rôzne čierne stavy, pozerám, nie? A je táto tu, koľko môže mať takú rozlohu, 150 metrov, nie? 150 metrov má toto. Áno. A vy sa neviete domôcť vlastne toho, že by to ukončil, lebo to je bez povolenia na čierno stavba. Na čierno stavba, boli tu zo stavebného úradu, dali, že je to čierna stavba, ano. Mám od toho papier, ako, ale tá pravomoc tam im končí. Ano. Keď stavajú, ja volám 158, príde ano. Tam, ich pravomoc je tiež slabá, nemôžu, čakajú na súdne papiere. Ktoré trvá, kým budú tie súdne papiere, ano. Tu bude stať budova, ktorá má 12 metrov. Že ste videli plány, že to bude nejaké trojposchodové niečo, lebo tu také nič nie je, tu je všetko nie. Iba také maličké tie domy, ne? A cez územný plán tu sa dá stavať 30 metrov, je to 150 metrov, však to je strašné. Právo by bolo len spravodlivosť, žiadna. Úrady nekonajú, úrady, keď som povedal, že úrady, my potrebujeme jeden obyčajný papier, jeden štempel, podpis, nemá to kto dať, alebo to nechcú dať. Ano. Keby ten papier bol, tak je už je sa ináč jedná aj s policiou. A keby konali, jak majú, konala aj on by tak rýchlo nerobil, lebo by sa bál, ako, že mu to bude musieť... Ja každý tretí deň dodávam na stavebný úrad fotky, mám papiere, čo sa to robí, on mi povie, že on vie. A vedúca, keď sme tam boli, som volal, vedúca nechcela prísť, že oni to budú riešiť od stola. Ano. Ja neviem, čo to znamená, že riešiť takýto prípad od stola. Tak, čo vám treba? Vás máme napísané, rozdielu vás. Pozdravme sa. Dobrý deň, pán doktor.
Už to začalo? Vidíte na pojednávanie? Prosím? Dobre. Ale ešte nezačalo. Patrón, si zapíšiť a pozrieť, bo to je nula. Môžem si robiť také straky, že je to... Právo na informácie... Nie, dobre. Chcete, kľudne, vás nedáme, keď nechcete. Právo na informácie v tomto štáte platí, i keď niektorí si to zle vykladajú. Ešte sa radíte? Môžem, že tu je nová zasadačka? Ale pán Kiska je svätý, veď on je minimálne na tej istej úrovni. Však veď týmto spôsobom sa mainstream v podstate diskvalifikúváva na dôveryhodnosť, keď robí gloriolu svetosti o pánovi Kiskovi, ktorý keby tu bol právny štát, tak sedí v Leopoldove. V a raz sa tam dostane, lebo právny štát nastúpi a všetci, ktorí porušovali právo, a princípy právneho štátu budú trestné. Vrátane pána Čižnára, ktorý kryje Dzurindu a spol, ktorí pomáhali vraždiť Srbov. Už som počul. A hraje to na to, aby sa to premalčalo. Už som počul informáciu, že do konca roka má odstúpiť a majú nahradiť, aby ešte za to voľbné obdobie. Pani Čižnára? Čižnára, že Šufliarského. Nie, tam sa hrá iné, tam pán Čižnár chce ísť na ústavný súd. Áno, ale Šufliarského má nahradiť. Šufliarského má nahradiť, vraj, Šufliarský. No, tak ten, ktorý tu... To je záhada. Pán Čižnár hovorí, že zlyhávajú funkcie štátu. Veď za prispenia koho? Pán Čižnár tu kryje kriminalitu 2 roky. Teraz objavil agrodotácie. Veď on nehovorí, že zlyhávajú funkcie štátu. Oni by nezlyhávali, keby on nezlyhával. Pretože keby on nebol, urobil z generálnej prokuratúry, pán redaktor, politickú ezeročku Smeru, tak by všetci, ktorí zneužívajú pravomoc verejného činiteľa vrátane neho, boli trestne stíhaní, tak by nezlyhávali funkcie štátu, lebo by boli v pozore. Hop, musím dodržiavať zákon, lebo budem trestne stíhaný. A on toto podporí. No, to sa treba opýtať. To je zase, sa ho treba opýtať, či už zabudol. Ono na Slovensku platí také známe ľudové príslovie. Zabudol vol, že telaťom bol. No, takže ideme tuto. Hej. Už je okolo, koľko môže, 19 hodín, 10.30, áno, 10.30 začína. Tak boli sme ráno na tej novej zasadačke disciplinárneho senátu. Potom som prešiel na výzvu. Motáme sa, lebo čakáme. A pozerám, o 10.30 Saska tu bude mať na generálnej prokuratúre, doktore. Tam je nejaký briefing, kameraman. Tlačový briefing bude v Saske. Kameraman. Maskačov kameraman. No, tam budú aj nejakí títo smradi, čo nás nemajú radi. Jasné, že tam budú oni. Takže tu bude krutá, je to. Bitka teraz. Lebo včera som bol na tých pozemkoch, však dneska vám pustím aj to video. A ľudia sa nevedia doma, zvoria, že právo síce existuje, ale spravodlivosť nie, hovorí ten človek mi. Tak tuto majú stelesnenú spravodlivosť na generálnej prokuratúre. Ideme tam pozrieť našich Lieblingov zo strany SAS. Kupušov. Doktor Vatič? Všetko prísadne. Nemáme, iba dážnik. Kedy dážnikom ubijeme? Dážnikom. Dobrý. Už som vnútri? Už som vnútri? Niekto? Na ich zapušťa. Ideme pozrieť terén. Pozdravujeme. Najlepšieho, ale ruku nemôže dať teraz. A tu je, táto, pozri. Nechceli nás... kámoš ďalší, pozdravujeme. Nebudeme chodiť do parlamentu, budeme sa striavať tu, ale toto bude krutejšie ako v parlamente. Kruté! To si musím to otvoriť. Ale vidíš, aký je vysyčený už. Ne, pani Barbora Janošová. Táto ide ako šelma po Ficovi. Pán Fico, máme ju. Odmena na zemine. My teraz začneme prudko pracovať pre Fica, musíme. A budeme odchytávať takéto prestitútky. Prestitútky. Ne? Aj na vás Fico povedal, že si prestitútka? Čo? Na koliku nepovedal, ne? Či to je normálna? Čistá odmala. Vieš, nikto s nami nerozpráva. Toto sme dosiahli po 7 rokoch. Nikto s nami nerozpráva.
To len ti bude respektovať. A vy ste podpisovala proti mne, pani Janošová? Že nebudem chodiť do parlamentu? Ste ešte jedna z tých? Ináč beriem všetko späť, keď poviete nie. Všetko beriem späť. Nevadí vám, že selektujú novinárov. Aha, dobrý deň. Dážik vám, pani Nikolsonová. Žiadna Roxrová tyč. A keď sme na generálnej prokuratúre, si môžeme rovno vysvetliť tie zvyšné veci. Takže tu je táto zrúda fašistická. Tu je táto zrúda fašistická. Čiže ja vravím, že všetko zlo pochádza, má korene na pozemkovom fonde, kde bola predtým šéfkou pani Matečná a teraz má kontrolovať ona samú sebe. Takže všetko klamstvo pochádza z tajňa. Obrátil som sa teraz na pani podpredsedničku Národnej rady, lebo ja si už neviem rady. A všetky tieto skutky som už spísal, tieto trestné oznámenia, a som ju požiadal, aby bola taká dobrá a podala to zo svojej moci miesto mňa, lebo ja jednoducho v našom štáte v 21. storočí nevidím žiadného zastancu práva tu, v tomto štáte. Okrem Sasky. Prosím? Že okrem Sasky, keď ste spýtali. Ja to nemusím sa reagovať. Čo nemusí reagovať, sa pýtam, že či okrem Sasky nikto nezastancu práva, tak ja ste poslali. Ešte rozpráva pán Berenčík. Čo sa pýtať, aby nezabudli svoje myšlienku. V prípade pani Musíši môžete ústačne natočiť. Ešte by som vás chcela upozorniť na to, čo pán Bereš zase nepovedal, ale v momente, kedy sme začali komunikovať vlastne to, že sa obrátime na generálnu prokuratúru a začali sme pripravovať vlastne to trestné oznámenie, tak sa množia vyhrážky voči pánovi Berešovi, o tom viacej povie on. Aj od nejakých konkrétnych osôb, alebo anonimné? To všetko sú anonimy. To nie sú konkrétne osoby, samozrejme to sú všetko anonimy. A teda čo konkrétne? No to sú také vymysly neskutočné v sexuálnej oblasti, úplne zvrhlé veci. Jak v sexuálnej? Čo to znamená? Obrátili ste sa na policiu? Nerozumiem tomu. S modifikovaným hlasom, aby to nemalo poznať. Obrátili ste sa na políciu? Áno, obrátil som sa na políciu. Polícia o tomto vie. A čo, že ste obcovali? Takže môžeme sa natočiť ešte ústať. Jasne. Dobre. Ešte musíme tu čomu stopniť. Dobre. Asi obcoval z obcov. No dobre, ale stále nechápem, že prečo práve Saska je tá spravodlivá pre vás, hej? Lebo my im chceme ako pomôcť tiež, len ja stále nenachádzam, prečo práve oni. A prečo generálny prokurátor, keď roky kryl, hovoríte, prokuratúru, kryl roky, alebo on bol najvyšší, to je monokratický orgán, najvyšší je generálny prokurátor Čižnár. On nemôže sa vyhovárať, že okresní prokurátori krajskí to kryli, hej? Lebo on je najviac zodpovedný. Prečo napríklad nežiadajú, aby prokurátor skončil, alebo čo, ja neviem ako, hej? Oni teraz idú s dôverou na generálneho prokurátora a sami na tlačovkách hovoria, že to je zlý prokurátor, na tlačovkách hovoríte, a teraz sa na neho obraciate s dôverou, že prečo? Pani Nikolsonová, dneska nemám Roxorovú tyč, nemám nič, v živote som nemal pri sebe, hej? V parlamente utekáte, sa skrývate, sprosto klamete ako v parlamente a tu zneužívate slušných a poctivo pracujúcich ľudí. Vy ste zneužití, hej? Takisto zneužila pred mesiacom, pred dvoma týždňami toho, čo mal poľovný revír. Pani Nikolsonová, sprosto klamete. Zneužívate tu chudákov, aby ste si robili samé politické promo. Ale takému človeku my pomôžeme najviac, a to za chvíľku uvidíte ako. Vy chcete sa kandidovať na prezidenta, pani Nikolsonová? Áno. Nech ide, ale však ako. Ale zneužíva slušných tu pracujúcich ľudí, však samozrejme, krivdy sa páchajú. Tu spravodlivosť neexistuje v tomto štáte, hej? Ale oni si vás vytipujú, ja viem, že vy ste vzúfali, vy ste otočíte na ňu, lebo už nie mám pomoci. Mne je to jedno, kto sa za mňa zastane, tak za tým pôjdem. Dobre. A mne je to jedno, hoci to bude ščičar mokče takto. Dobre. Aby ste tomu rozumeli, pán Bereš, tak je človek nie jednoduchý. To je človek, ktorý sa mi vyhrážal zabitím Roxorovou tyčou. Ja som podala trestné oznámenie, mala som kvôli tomu ochranku. To je super. Ako to je takýto úžiak.
Ja idem za. Mali ste, prečo nemáte teraz? Vy ste ohranku odmietla, keď si chodila na bicykli, čo klamete ako pani Nikolsonová? Každé vec z vašich úst, čo vidíte, to je samé klamstvo a podvod. Ja sa čudujem, že taká strana tu ešte existuje. Tak sa tak. Strana klamárov a podvodníkov. Dobre, pani, povedzte si to v vašom videu. Ja si hovorím, však iba dočím svoje, ale môžem pustiť aj druhý. Dávam sa všetkých autorských práv v tomto prípade, keď to pustia dneska večer.